Tak čaute, príjmam vlogu. Ako som vám slúbil, že bude pohovor, tak sa tu s mojim spolužiakom Ondrejom Rektázy, pozdrav sa. Ako Minecraft. Tak vítam vás u mojho pohovoru, tak čo tak vám môžem povedať, že to sú včeraj, choď sa ňou do školy. A tak bývam na Kešmarskej 11, takže priamo nedaleko od školy, koľko? Koľko? Pár. Ja bývam kilometr, takže nám ťa. Tak o čom sa dneska budeme rozprávať? Budeme sa tak rozprávať a bude asi let's play. Neviem, presne spomínam to už dlho vo videách a dúfam, že mi dáte aj odber, lebo mám si teda jednoho odberateľa, on som začínal, mám dobre sliadnutie, že 314. Môžeš dačo povedať k tomu, Ondrej, takú poznámku, ja sa idem iba na dačo pozrieť. Zatiaľ dačo, alebo radšej nie, radšej to ostanem. No tak dačo povedz. Hoci čo. Aj, po prípade pár odberov. Alebo som tak začala, mám jedného odberateľa. 314 viatnutí. No ani neviem. Nie. No, môže byť Minecraft, ma to dosť baví. Tak hral som mapku, čakajte. Hral som mapku, The Dropper, asi natočím môj play na World of Tanks, podľa toho, či sa mi bude chcieť. Ale čakaj, Ondrej, to je tajomstvo, koho je to mapka. Čakaj, to nehovor, to je tajné. To môžu vedieť iba let's playery. Čiže koľko má na pívi? Kto myslíš let's playery? Tak ja vymenujem tak, za ktorý. Ty môžeš povedať menta. Hral to ešte, vedri hral jednu z Mike X Jokerov, hral inú The Dropper, inú časť. A ja, a to som mal na TV, to som poznáte, hral The Dreamer, The Dropper, viete, ktorú mám. Tak dnes to video bude dlhšie, než ostatná, lebo je to pohovor a nie ako vlogy. Dneska po prípade urobím aj vlog, lebo som strašná v speedrun a robím to kamarát z Limaty, no je škoda, že ho nevidíte. Nevidie ťa, lebo tá kamera skenuje iba mňa. Ale keby si takedy k nám prišiel, ako u mne, tak by sme mohli pozúkať. Ja urobím tento návod, ako si stiahnuť tento Technic Pack. Nemusíte mať originál Minecraft. To hovorí málo ľudí. Veľa ľudí, že musíte mať originálny Minecraft, keď chcete Technic Pack, ale ja mám vás stiahnutý Minecraft a ten Technic Pack tam mám stiahnutý. A sú tam dobré mody. Keď budem mať nový mikrofón, to neviem kedy bude, ale bude to ešte asi tento týždeň, tak ma točím asi ten iOBox, aj ten Technic Pack.
určite, to bude moje prvé, keď dostanem ten nový mikrofón. Tento mi nefunguje, ale urobím ešte let's play na God Game Mafia, čo mi pomôže. Ale čakaj, sobota. Let's play na Team Forest. No hej, radšej na Team Forest, lebo kde Minecraft, ja by som si teraz musel nový stiahnuť. Nie, viete čo? Dostal som nápad, ja si stiahnem nový Minecraft a po prípade môžem hrať jednu hru. Ako jeden server a tam môžem dať Ondrejovi na ňoho IP, Warcraft, mám tam extra info, takže môžem dať veci. A keď sa na toto kreatív, keď toto kreatív majiteľ počúva, tak nech si zapchá uši. Lebo inak dostiem permanentný ban, na to nechcem. Tak. Počítač, nainstaluješ ten Team Forest, pošleš mi stránku a potom my dva ja môžeme urobiť let's play a pôjdeme na môj kanál. Samozrejme, keď si vy nemáte žiadnu. Hrajú ten Forest. Nie, nemôže, lebo ja mám maximálny limit 15 minút a môžeme to urobiť na čas. A môže to byť jedna séria a môžeme men bez roboči na toto urobiť. Môže si to nájsť na internete. Tak dnešný diel pohovoru asi ukončíme. Na čo robí otec na stoličke. Tak čaute u budúceho videa. Vaša!